Čaute, ja som Matúš. A ja som Lukáš. A toto je balíček promo FIFA karty 2026. Tak to vyzerá spredu. A ideme si to s vami rozbaliť. Takže tu máme nožnice. Náš pomocník. Spredu. A to zozadu. No. Takže balíček si ideme pekne otvoriť. Takže ideme. Máme tu normálneho futbalistu. Máme takéhoto futbalistu. Tiež je normálny. Potom tu máme takéhoto futbalistu. Tiež je normálny. A teraz by sme už mali ísť k tým trošku začnejším. Takže toto je normálny tiež. Aha, takže posledné dve karty, ja som si nevšimol. Takže teraz takýto futbalista, pekný. Pozrieme tu ešte takýto. Takže veľmi pekný za mňa. A ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, Odber, komentár. zdieľajte toto video. Taktiež ten malý zvonček pre upozornenia na ďalšie video. Čaute!